Čus! A vítajte pri novom vlogu a všetci viete, čo to znamená. Znamená to, že je to tretí oficiálny vlog. Takže ja vás vítam a dneska si preberieme, prečo som nej vonku a kedy budem vonku a nejaké veci povtipkujeme, to sa budeme snažiť. Takže intro. Takže máme nejaké veci, ktoré by som chcel prebrať. Že prečo som dneska není vonku. Takže sú dve veci. Dneska som prišiel z Bratislavy, takže som docela aj unavený, keď to chápete. Takže budem rád. Tak, potom je tu ďalšia vec, že vyskytli sa už komentáre. Je ich pomerne dosť. A ďakujem aj za odberateľov. Zatiaľ len 6, ale verím, že to pôjde hore. Takže hral som dneska nejaké hry, takže ukážem vám aspoň niečo z nich, čo by ste mohli približne vedieť, čo budem natáčať v ďalšej dobe, hlavne vlogy a podobne, takže tu je menšia ukážka. Tak dúfam, že sa vám táto ukážka páčila a prejdeme k ďalšej téme. Takže ďakujem za všetko, budem neustále robiť, ale len cez víkendy. Takže thanks very much. Takže keď ja už myslím, že niekto písal v vlogu číslo 2, že chce natáčať World of Tanks. Mohol by som si ho zahrať niekedy na budúci vlog. Takže uvidíme, čo sa stane, čo porobíme. A teraz možno príde tá zábavnejšia sekcia. Čau Dusty! Super, že máš nový vlog. Už môžeš začať aj natáčať hry? Čau! No, nové hry a hry začnem už natáčať do tohto vlogu. Väčšinou dám hry do vlogu. Dusty, chceš nám približiť nejaké konkrétne scénky? Ne. No, takže videli ste, aký je Dusty trapák, to je geniálne. Nie je to moc geniálne, ale nevadí. Takže ďalej. Hral som dneska veľa hier, sa vám budú páčiť aj tento vlog, ešte snáď nie sme na začiatku a vidíme, čo sa stane. Tak a prechádzame tak k druhej téme, lebo som chcel povedať, že otvorím za chvíľu facebookovú stránku. Facebook. Takže približne, keď bude 20 odberateľov. Hej, dobre, 20 odberateľov, Facebook stránka, nejaké blbosti len na to. Takže, teraz prejdeme k nejakým scénkam, kde nebudem sa k tomu vyjadrovať, ale nebudem hovoriť. Tak, scénky máme za sebou. A čo ďalej? Dusty vlog sa rozbieha. To som úplne šťastný. To čo ide to hore? Keď neuvidíte šipku hore, tak to pôjde dole. Ďakujem. Takže nezabudnite odoberať. Aj keď to teraz hovorím na nikomu. Zviem, že sa to hovorí vždycky na konci, ale musím to povedať teraz. Aby to stúpalo. Takže chcem povedať, že ďalší vlog bude na trávičke s niekým. Možno poznáte, keď nie, máte Johnny Fisha tu. Keď sa s ním jak dohodnem a spojím, tak možno aj s ním a ešte s jedným človekom, ktorý Avatar. Hej. Tak a ďalej prejdeme k poslednej téme našeho vlogu. Čo to je asi za tému? Dusty, ty kanec. Nie, tá téma je prerobenie loga.
Ale nie, Dusty, čo to trepe? Slúbili sme súťaž o gift code. Gift code. Áno, konečne je tu tá súťaž, aj keď nie je 10, ale je na 6 či 7. A úplne mi to uliky. Takže, podmienky, aby ste získali ten gift code, budem losovať na budúci týždeň piatok. Takže stačí len napísať do komentára, prosím si gift code, mať odber, like a ten komentár. Takže keď to budete splňať, ja vyberiem jednoho, pošlem mu hneď gift code a môžete hrať na Minecrafte. Pre niektorí, čo by ste nevedeli, čo je to gift code, je to originálna hra, ktorú si nemusíte kupovať, ale u mňa vyhráte. Tak a vyberiem asi dvoch, ale jednoho. Keď bude veľa komentárov, tak to budem stupňovať, lebo mám 10 gift kodov pre vás na rozdávanie. Dobre, klamal som, toto nie je posledná vec. Ďalšia vec je, čo si vymyslíte o Dusty Vlogs. Chcem vedieť každý jednotlivý názor tu dole v komentároch, čo a ako. Ďalej, poďme ďalej k téme number 6. Áno, je to 6. Ale čože je to 6? Toto je vlog číslo 3. 3. Pokúsim sa zajtra natočiť pozajtra viacej vlogov, aby ste mali viacej zábavy aj pohodlia u vás doma. Čo ďalej? Otvoríme kúzelný šuflíček. Čo vyberiem? Papierik. Čo? Was macht starten? Čo robí krajčír? Nach der Kleidung. On šíšany. Tak, druhá vec. Ne, to není. Je tu nejaké meno, ktoré budem cenzurovať. Maca účty Max 372 240 Max 31 a hrdis 1 2 3 4. Kto toto pozná? Toto bude ako tretie miesto. Tretie miesto. Keď neviete, čo to je, to GTA Liberty City Stories. This is Sparta. Tak, ďalšia vec, čo vyťahneme, je to guma. Ne, gumy sú nejisté. Dobre, ďalej. Vonia to ešte po čokoláde. Ďalej. Poukážky. Guličky. Áno, sú to gule. Tak a to bolo koniec na tento vlog. Ďakujem, že ste sa pozreli, dúfam, že ste sa zabavili. Viem, že to bolo úplne trápne, ale dobré, môžete to napísať, že to bolo najtrápnejšie, čo ste kedy videli. Takže uvidíme sa v ďalšom vlogu a uvidíme, čo postvárame, určite nejaké blbosti tam spravíme. Tak, nezabudnite odoberať like, keď nie, tak dislike. A uvidíme sa v ďalšom dieli pri pokračovaní Princ z Perzie.